Sme späť. Možno zabudol som na začiatku svojej pozdrav. No ideme? Vlastne ideme odovzdať quest. Tralalala. Na čo dnes to bol však, stačí, aby to odozdal jeden. No však hej, ale... Ja sa ťa odporím kaprisone. Tak, poď sem, doktor. Tak. A ideme za tým debilkom. S tou dvojhlavňovkou. Upadol dvakrát cesnakový dressing pizza štanglom. Raz pred dverami a raz doma. Hop. Tak by som to zabal. You should have seen the look on your face. Hey, newcomer. I've been looking for you. Tak a ideme mu zohnávať jedlo. No teraz ho nachruj. Ja počujem veľmi zlé zvieratko. Hovno. A ono je tu. Tá pištolka je lepšia oveľa, než to SMGčko. Čo? Strieľajú po mne banditi. Poď sa zabíjať aj nebanditov. Abo zabíjaj, dosť XP dávajú. Au! Cítiš sa tam dobre? Brokovnica má na výhodu, že musí furt nabíjať. Jaj. To je logicky, ne? Poď, shit. Pani Bože, level 4 na mňa ide. Oho, critical. No poďte hla. Dám ti hovno. Bože, tie štvorky bude. No otvor ústa. Otvor ústa. Pekne otvor ústa. Aj ty otvor ústa. No, díky. Tak. Psi by boli. I found some help. Ale máš iba jedno to meso. Jak jedno? 4 mám. Level up. Sme 4 ešte jedna úroveň a máme toto skilly. Čo jak toto bolo? No, tie blbosti. Ty máš rage a ja mám neviditeľnosť. Aha. Takže si to nešlo odovzdať, keď si tu. Však ja som to odozdal. No fakt, že? Aj, tak čo máme robiť? Granáty. Aha, máme si kúpiť granáty, tak ideme si kúpiť granáty. To je tento malý.
Malý kokot. Čo? Chcel si povedať, že malý kokot. Ty si kokot. Pištolka nechcem. Chceš pištolku? Aha. Tak si poď. A to pokiaľ viem je ten boss. A ja neviem prečo tu idem. A ja som debil. Kde si mám kúpať tie granáty? No v obchode. A kde je obchod? No však ti to ukazuje na mape, nie? Aha. Poď za mňou. Už máš? No to je aj obchod so zbraniami. Samé náboje do brokovnice. Máš tam náboje do brokovnice? Aha. Sexy sniper. Ja si kúpim tú snajperku, ale nemám peniaze, tak si ju nekúpim. Ale Tak si ju nekupuj. kebyže niečo predám, napríklad toto za 40, super. Tak nič. No poď, ideme odovzdať. Aha, ty už bojuješ, okej. Au! Čo ti je zas? Hovno. Dobre. Nie, my ideme do inej lokácie. Ty nejdeš? Hej. Umri. Tak. Zase ležíš? Anyone need help? Ty nejak rád ležíš. Až to bolí. Vidíš? Zase. Na to baví. Však vidím. No pôjdeme do inej lokácie. Ja nemám náboje. Idem odbuchnúť. Kapum. Woo! I heard that blast all the way over here. Bam! Time to get What's that? my toes a piece of that. Mmm. Your ecosystem with his location. Come and see me once you put What's his that? heads to the grinder. No. A už ti to nepomôže. Už tam ideme. Ale potrebujem náboje. Pištolku nemáš? No a tu máš obchod. Krabica tu je. Máš tu plno nábojov do brokovnice v tej krabici. No? Tam je krabica a je tam plno nábojov do brokovnice. Aby som si kúpil... Alebo ja nekúpim žiadny štít. Termálny štít. Za 5000. Nič, idem ja už dopredu. Tu získame tú ohnivú pištolku. A myslím, neviem čo ešte do konca. Čo grkáš?
A u mňa tu pes dobil. Tak. Máte ísť pomoc? Tak zišlo by sa, ale ak máš niečo iné na práci, tak samozrejme nie. Anyone need some help? Ale to tu je dosť ten multiplayer ťažký, akože keď idú štvorky. No síce aj my sme štvorky, ale... Tak predsa len. Ideš za mňou? Mhm. Čo? Ona sa tu nezískala tá ohnivá pištolka. Tak vypadli ty zbrane, ty dement. No však hej. Ale... No máš tu ohnivú? No vidíš, ani ja. Ja som získal nejakú pištolku. Co to za shit? Počkaj, kde mám teraz ísť? Jasne, tak teda máme ísť, poď. Ja si musím krknúť, ale takže prasná obrazovka. Tak... Ja som získal pištolku dobrú proti armoru. Pane Bože, cigáni. Dík, železo! No poď. Ty verbi... Pane Bože, prečo vybuchol? A mohol by si ma oživiť? Teoreticky. Pane Bože. Jedol som mŕtvou kopicu. Nesúď ma. Mŕtvú opicu? No. Mŕtvú opicu. Ja si napíšem, Pane Bože, nakopím na boje. Áno, ideš písať? Dobre. Nič nejdem písať. Dobre. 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 Au, to boli. Tak hoď. Ale z neho spadol nejaký samopal, ja si rád zoberiem samopal. Hoď. Hej, to je ten malý sviniar s brokovnicou, a už není. Som sa milom kúpil nejaký trápny štít. Shit. No a ja si kúpim štít, pretože vieš čo máme? Ale však tam sú šity. Lebo ide boss. Oh. This. Áno. Equiped nie. Táto šitná scatterguna. Môže ísť do prdele. Toto sú šity. Počkaj, ja by som chcel nejaký štít. A ty si tu všetko vykúpil, hej? Štít tam nebola, štít tam bol iba jeden a ten bol úplne šitný. Aj, tak poď ideme na bossa, no. Díky za to, že si tu nechal ammo. No vždy, ale mne do brokovnice... level 5? Daj si perk. Ja nemám level 5. Nie? A tak ja mám. Ešte jedna tá, to má nám ísť chyba. Teraz som rýchly. Jak ho rozstrelilo. Hovno tu je. Počkaj, tu malo byť ešte niečo. Počkaj chvíľu, ja si vymením zbranie. Tak. Ne, tu je zase ten výtah, v ktorej som sa zaspal. Ty tebe ideš... Ale tu je boss? No, ty si tam skočil. Som padol. Prečo ma na No. guliach? Veľa šťastia, som hore. A nič, ideme bojovať. Veď to rýchlo pôjde dolu, kúkaj. Však ja na strelám zezadu. No
No už je dolu. Ale ešte tieto psy. Počkaj, na nich mám pištolku určenú. No, dobre, berem späť. Au. Prebi to. Však ja im nič neminám. No lebo im strieľaš do toho štítu. No kde je ten druhý? Tu je. Tak ale tento má hustý armor. Ja ti dám. Žiješ? No jasné. Čo tam bolo? Tu Tam bola brokovka. Hej. Ak nájdeš tú ohnivu, tak mi ju prosím ťa nechaj. Hej. Ja myslím, že viem, kde je, ale nie som si istý. Však tam, kde umrel by mala byť, ne? Čo? Tam, kde umrel. Hej? No však tam by mala byť, ne? Tak potom si ju zobral ty? No, tak ty ju máš. Found help. Máš ju? Však ja viem. Tak mi daj. Ty si trtko. Takže všetko, tak... No aj keď ten boss bol celkom ľahký. Vidíš tuto? Abo nechaj si ju, ja mám proti armoru. No, však ja ti ju dám. Haha, čau. Dobre, takže tú pištol tu môžem nechať. Nie, tak ju daj radšej. Čak som to sem hodil. Ježiš. No poď, čo stojíš? Počkať. Projektil, pilet. Toto je lepšia. Čo sa stane, ak tu vojde? Aha, tu sa nedá ísť. Zasekol sa výťah, poskoč. A už je. Asi zabehám. A už koniec behaním, pretože mi došiel. Chceš sa zasmiať? Oh my god, zas. That was the first step in the journey. You must listen. Who I am is not important. The first thing you must Ja rozmýšľam, že si kúpim SDUčko. To je to vylepšenie. Aby si mohol... Oh. Holy shit, mother of God. The vault is here, and we will find it. This world is full of dangers. Steel yourself and go. I'll be watching. Keď teba predám. To SMGčko si nechám zatiaľ. Toto tiež predám. A ten štít stojí kokody? Ja si kúpim štít. Tak. Aha, od levelu 10, okej. Hýba je to. Toto ma naštvalo. Hodí. No? Hodíš. No a čo? Ja mám level up, ja si idem dať nejaký skill alebo perk. Critical damage 4. Máme to... Fire rate. A sme tu. No jasné. Chod tam, ja urobím zatiaľ strich, tak chod tam, hej. Kam? No, tam do toho. No, do ďalšej lokácie ja ťa dobehnem. Tak zatiaľ strich.